Ahoj a vítaj pri počúvaní ďalšieho podcastu Júmie. Opäť nastal čas na dovolenku pre tvoju myseľ. Dnes budeme rozprávať o téme, ktorá sa dotýka takmer každého z nás. A tou témou je prokrastinácia, neschopnosť prinútiť sa do vecí, ktoré chceme, či potrebujeme urobiť, zaseknutie, demotivácie a podobne. Neboj, nevysypem tu na teba klasické time managementové rady typu vstávaj o 5 alebo rob si to-do list. Na tieto témy sa chcem skôr pozrieť z pohľadu mindfulness, ako aj našich nevedomých procesov a transakčnej analýzy. Verím, že tu nájdeš nový prístup k tejto téme, aj keď máš pocit, že na tú tému už bolo všetko povedané a hlavne, že si už všetko skúsila. Pri tomto podcaste čerpám nielen z teórie, ale hlavne z praxe s mojimi klientmi z coachingu, ako aj z mojich 12-ročných skúseností s vedením tímov a firiem. Na konci tohto podcastu dám dokopy taký 6-krokový postup, ako sa účinne dostať z týchto pomenovaných stavov. Tak poďme rovno na to. Začala by som definovaním pojmov. Áno, ja viem, že to znie strašne nudne, ale ver mi, že to bude dávať praktický zmysel o chvíľku. Poďme si rozlíšiť také 3 rôzne stavy. Prvým stavom je prokrastinácia. Prokrastinácia môže byť typická tým, že prokrastinujeme nad vecami, ku ktorým nemáme vzťah. Čiže často sa s týmto stavom spájajú vety ako mala by som, napríklad vyniesť smeti, alebo musím urobiť to či ono v práci. Ale reálne sa za týmto stavom skrýva nedostatok motivácie alebo pochopenia, že prečo by som to vlastne mala celé robiť. Takže nemáme tam k tejto veci nejaký vzťah. To je prokrastinácia. No a preto ju vlastne odkladáme. Druhým takým stavom môže byť zaseknutie. A na rozdiel od prokrastinácie sa môžeme a často sa aj stáva, že sa zasekneme na veci, na ktorej nám záleží. Čiže môže to byť niečo, čo nás aj baví, čo naozaj veľmi chceme začať, nejaká nová úloha, nejaký nový projekt, ale proste nám v tom stále niečo bráni, sme nejaký zaseknutý, zablokovaný. Toto sa častokrát deje preto, že náš mozog sa nás snaží ochrániť. Áno, ja viem, že to znie zvláštne, keďže väčšinou máme práve, že presne opačný pocit, že nás ten náš mozog sabotuje. Avšak tým, že nás nevedome blokuje, tak nás náš mozog udržiava v bezpečí pred sklamaním zo zlyhania. Keď sa nad tým zamyslíš, tak to naozaj dáva zmysel, pretože čím viac mi na niečom záleží, tak tým viac tam častokrát vzniká aj nejaký strach z toho, že sa mi to nepodarí, že to bude príliš veľké sústo, že zlyhám a s tým bude spojené teda to veľké sklamanie. A tak sme zaseknutí, nevieme sa odblokovať, prípadne vidíme len všetky prekážky pred nami. A tretí taký stav, ktorý by som rozlíšila, je prázdno, ako stav, kedy ani neoddychujeme, ani nič neprodukujeme. Ako takto, ja by som povedala, že aj oddych je produktívny čas, pretože oddych nám vyprodukuje energiu na to, aby sme niečo robili. A o vedomom oddychu hovorím viac v predchádzajúcej epizóde tohto podcastu. V každom prípade tento stav také prázdnoty alebo také limbo, také ako keby nič, je vtedy, keď teda ani neoddychujeme, ale ani nič neprodukujeme. Môže to byť napríklad, keď si dokola prechádzame náš kalendár a stále to tam prehádzujeme, ale nič nerobíme. Častokrát toto prázdno vzniká vtedy, keď nám zostane nejaký taký zvláštny v úvodzovkách kus času. Napríklad mi zrazu zostane 20 minút a ja neviem, čo s nimi, lebo neviem začať nejaký nový task, úlohu, ale miesto toho, aby som si napríklad teda oddychla alebo zameditovala, tak vymýšľam polku z toho času, že čo vlastne budem robiť a ten čas stále vlastne nejakým spôsobom sa zmenšuje až nakoniec dokopy v podstate neurobím nič, čiže bola som v takom prázdne. Tieto rôzne stavy, 3, si môžeš nazvať úplne podľa seba. Čiže vôbec nemusíš použiť pojmy, že prokrastinácia, zaseknutie, prázdno. Môžeš si ich skutočne nazvať akokoľvek len ty sám, sama chceš
A možno dokonca máš nejaký ďalší stav, ktorý som ja nepomenovala. Ak taký nejaký existuje, tak pokojne napíš do komentárov, dajú sa dávať aj na Spotify, aj na YouTube. A teraz poďme k tomu, prečo je dôležité si tieto stavy pomenovať. Sú za tým také dva dôvody. Dôvod číslo 1 je, že pomenovanie stavu pomáha vytvoriť nášmu mozgu dojem kontroly. Náš mozog má rád, keď niečo pozná, s tým sa cíti ako keby bezpečne. Avšak, keď sa nachádzame v niektorom z týchto stavov, tak pravdepodobne to znamená, že naša nervová sústava alebo mozog je už preťažený. A vtedy už tak menej nám fungujú aj tie kognitívne schopnosti, proste sme v takom viac zaplavenom stave. A práve pomenovanie stavu, v ktorom sa nachádzame, pomáha nášmu mozgu cítiť sa bezpečnejšie. Náš mozog má rád veci, ktoré pozná a tiež má rád dojem, že má všetko pod kontrolou. I keď my samozrejme vieme, že dojem kontroly je vždycky iba takou nejakou ilúziou, avšak aj tak týmto malým krokom môžeme trošku upokojiť ten náš mozog, vytvoriť mu ten dojem kontroly, upokojiť tú nervovú sústavu, čím začneme mať opäť väčší prístup k takému tomu pokojnému, vedomému, dospelému alebo mindful adult, o ktorom budem rozprávať o chvíľku. Takže toto je taký prvý mini trik, ktorý pomáha v týchto stavoch. Druhý dôvod, prečo je fajn si pomenovať, keď sa nám niečo takéto deje, že nám to môže pomôcť nájsť príčinu. Ako som spomínala, za prokrastináciou sa často skrýva práve nedostatok motivácie. Nechápeme, prečo by sme danú vec mali urobiť, nemáme k nej vzťah, necítime urgenciu a tak ju odkladáme. V tomto prípade môžu pomôcť tieto také koučovacie otázky, ktoré nájdeš aj v popise tejto epizódy. Prvá otázka. Čo by ma motivovalo, aby som to urobila? Druhá. Ako ti táto voľba pomáha dosiahnuť nejaký tvoj cieľ? Zväčša to tak býva, že niečo nám to pomôže dosiahnuť. Za tretie, čo získaš tým, že to urobíš? Po štvrté, o čo môžem prísť, ak to neurobím? Po piate, čo získajú moji blízky tým, že to urobím? Po šieste, o čo môžu prísť, ak to neurobím? A po siedme, čo sa stane, ak to neurobím tento týždeň? Alebo si tam môžeš dosadiť dneska čokoľvek. Možno práve táto otázka ti pomôže vytvoriť ten dojem urgencie a možno práve naopak zistíš, že to vôbec nie je urgentná vec a tým pádom ty môžeš na nejaký čas pustiť z hlavy a venovať sa jej možno niekedy neskôr a nebudeš tam stále mať niekde na pozadí a nebude ti v úvodzovkách ako keby zavadzať to, že to stále odkladáš ďalej a ďalej. Ak zistíš napríklad, že si v tom prázdne, v tom limbe alebo akokoľvek to nazveme, tak častokrát už len to pomenovanie ti môže pomôcť. Miesto toho, že sa bude snažiť napríklad teda 20 minút vymyslieť čo so sebou, tak sa len uvedomí, že aha, ok, teraz tu mám tento čas, tak si radšej efektívne oddychnem, prečítam si knižku alebo si zameditujem. Môžeš si dokonca vytvoriť nejaký zoznam vecí, ktoré vieš v týchto pár minútach robiť. Môžeš si ich rozdeliť podľa toho, ako budeš mať energiu, že ok, tak ak zistím, že mám 20 minút až pol hodinu alebo 10 alebo akýkoľvek čas, tak a mám málo energie, tak viem, že si môžem dať túto meditku alebo si môžem zdriemnúť. Ak mám kreatívnu energiu, tak viem, že ja neviem, čokoľvek môžem robiť. Môžem si niečo prečítať, ak mám energiu na príjmanie nových informácií, môžem sa za tú dobu niečo nové naučiť. Skrátka, vytvoríš si zoznam takýchto činností, ktoré sú že viazané na nejaký krátky čas a zároveň sú viazané na to, aký typ energie v sebe mám a potom vlastne nemusím tam prešlapovať z miesta na miesto a riešiť, čo budem robiť, pretože zoberiem si len toto ako keby menučko v úvodzovkách a vyberiem si z tohto menučka činností, čo sa mi akurát najviac hodí. No a tým sa dostávame k tomu takému zaseknutiu. Keď sme zaseknutí na niečom, na čom nám záleží, čo chceme robiť. A tu je to trošku komplikovanejšie a práve tu by som do
tohto podcastu pozvala moju milovanú transakčnú analýzu. Nie som si istá, či som to spomínala, ale v rámci môjho koučovacieho výcviku sme sa do hĺbky venovali práve transakčnej analýze. V tomto bol ten môj výcvik možno aj trošku iný od ostatných koučovacích výcvikov. A čo je to tá transakčná analýza? Predstavuje účinnú a zrozumiteľnú psychologickú metódu, ktorá vznikla na báze psychoanalýzy, avšak dosť sa od nej odlišuje. Vyvinul ju švajčiarsky psychiater a terapeut Erik Berne. Je to forma modernej psychológie, ktorá skúma človeka, vzťahy a interakcie. Na pochopenie toho, čo všetko zohráva rolu pri zaseknutí a prokrastinácii a týchto podobných stavoch, o ktorých sa dneska bavíme, potrebujem vysvetliť dva koncepty z transakčnej analýzy. Viem, že teória znie trošku nudne, ale nie je sa čoho báť, pretože práve to je na tej transakčnej analýze také super, že zložité princípy vysvetľuje veľmi zrozumiteľne a dokonca by som aj povedala, že tak hravo. Jedna z najznámejších, ale žiaľ aj najviac zle interpretovaných teórií transakčnej analýzy sú egostavy. Egostavy sú ako keby 3 základné stavy, tie sa potom delia na také ako keby podstavy v úvodzovkách. Ale tieto 3 základné stavy, ktoré máme v sebe všetci. To znamená, že nezáleží na tom, či ste rodičom v reálnom živote alebo nie ste. Každý dospelý človek má v sebe tieto 3 egostavy. A to je rodič, dospelý a dieťa. Ja som spomenula, že táto teória býva často taká dezinterpretovaná, pretože sa hovorí o tom, že vlastne na to, aby sme boli ako keby OK, tak by sme stále mali byť len v tom dospelom. Vlastne vždy, keď ideme do egostavu dieťaťa alebo rodiča, tak je niečo zlé. Tak toto úplne nie je. Transakčná analýza hovorí o takých pozitívnejších a menej pozitívnych a nejakých aspektoch tých egostavov dieťaťa a dospelého a vieme v tom našom reálnom živote využívať tie pozitívne aspekty dieťaťa aj pozitívne aspekty rodiča, ale toto celé by bolo ešte na ďalší samostatný podcast a ak by ťa to zaujímalo, ak by ťa zaujímal samostatný podcast len o egostavoch, tak mi určite daj vedieť do komentára alebo mi napíš na sociálnych sieťach. Pre účely tohto podcastu nám úplne stačí takéto veľmi základné rozdelenie a to je rodič. Je to egostav, ktorý zahŕňa pravidlá, hodnoty a postoje, ktoré sme prevzali od autorít v detstve a väčšinou ide o nejaké už verbálne posolstvá. Čiže to, čo sme počúvali ako deti, toto nesmieš, toto by si mala. Ak budeš toto, tak sa stane toto. Môžu tam byť samozrejme aj pozitívne, napríklad si milovaná, taká, aká si milovaný, taký, aký si a podobne. Dospelý egostav reaguje vždy len na aktuálnu situáciu. Reaguje na realitu racionálne a objektívne. Tento stav sa častokrát nazýva aj ako mindful adult, čiže práve vedomý dospelý. A tuto sa mi krásne tá transakčná analýza prepája s mindfulness, pretože to je presne ten stav, o ktorom aj ja často hovorím, keď vysvetľujem mindfulness, že keď sme mindful, tak reagujeme len na to, čo sa deje tu a teraz a nereagujeme na základe nejakých našich automatických reakcií, ktoré nám zbehnú v nevedomí, čiže na základe nejakých v úvodzovkách naprogramovaných vzorcov myslenia, správania a cítenia. Tretí egostav je dieťa. Obsahuje naše pocity, impulzy a reakcie z detstva. To znamená, že skôr ide naozaj o tú takú emočnú, pocitovú úroveň. Čiže to je to, o čom hovorím, keď hovorím, že sú to nejaké vzory, napríklad cítenia. Alebo môže to byť aj správania. Všetky 3 tieto egostavy ovplyvňujú naše správanie a našu komunikáciu. A druhý taký koncept z transakčnej analýzy, ktoré je fajn pochopiť v súvislosti s týmito témami, sú tzv. Drivers, alebo teda hnacie sily. V transakčnej analýze existuje 5 hlavných drivers, alebo driverov, alebo teda hnacích síl po slovensky, ktoré si osvojíme v detstve ako formu prispôsobenia sa očakávaniam autorít. Čiže to je také, my to voláme, že conditional okayness, to znamená podmienečné
OK. Čiže som OK, ak všetko robím perfektne, som OK, ak mám samé jednotky, som OK, keď ticho sedím a nevyrušujem, alebo ako hovorím, to môžu byť aj pozitívne, som OK, nech sa deje čokoľvek, som prijatý, nech sa deje čokoľvek. Poznáme 5 takých základných hnacích síl. Prvá je buď silný, alebo teda be strong, originál z angličtiny, buď dokonalý, be perfect, potež iných, please others, ponáhľaj sa, hurry up a snaž sa, try hard. Poďme sa teda pozrieť na tieto jednotlivé hnacie síly v kontexte našej témy, zaseknutia, prokrastinácie a týchto podobných stavov. Buď dokonalý, be perfect. Tuto sa určite spoznáte všetci moji perfekcionistickí kamaráti. Patrí sa veľmi často aj ten prístup all or nothing, alebo teda všetko alebo nič. To sú všetky tie myšlienky v hlavách, akože buď to urobím všetko dokonale a naraz a ako má byť, alebo sa teda neoplatí ani začínať. A s týmto prístupom je často spojené aj to, že sme zaseknutí, pretože nás ten projekt ako keby zavali. Pretože jedinú hodnotu dávame len tomu konečnému výsledku. A neceníme si našu snahu, neceníme si ten čas do toho, čo do toho investujeme, neceníme si jednotlivé kroky, ktoré smerujú k tomu výsledku, ale ceníme si len ten samotný výsledok. A vtedy sa môže stať, že zostaneme zaseknutí, pretože vidíme, koľko tam bude roboty, prípadne vieme, že to bude ešte oveľa viac, ako sa v tejto chvíli zdá, a tak sme tým vlastne celý taký zaplavení, že neurobíme nič. Tieto naše vnútorné ako keby hnacie síly sa potom často prejavujú ako náš vnútorný monológ alebo teda self-talk. Je veľmi dôležité vedieť, identifikovať, že ako ja so sebou v týchto chvíľach prehováram. V prípade, že to vašou hnacou silou, tým vašim scenárom je práve be perfect, buď perfektný, perfektná, tak často sú tam typické myšlienky ako nie som ešte pripravená to urobiť poriadne. Nemám dostatočné schopnosti, znalosti na to urobiť to poriadne. Ak to nebude na 100%, bude to trápas. Nezačínam, kým nemám všetko premyslené. Čiže toto sú také typické perfekcionistické vnútorné rozhovory, ktoré vedú ľudia s touto hnacou silou, a ktorým potom bránia sa posunúť ďalej. Druhá hnacia sila je be strong, alebo buď silný, buď silná. Toto je inak taká moja hnacia sila, nevedomá častokrát. A prejavom tejto hnacej sily, čo sa týka toho zaseknutia a prokrastinácie, je, že sme zaseknutí, pretože si nechceme vypýtať pomoc, aj keď nevieme ako začať, alebo že si nepriznávame, že sme preťažení. Typický taký ten vnútorný monológ, ten self-talk, ktorý sa spája s touto hnacou silou, je mala by som to zvládnuť sama, nevyzeralo by to dobre, keby si vypýtam pomoc, keď to nezvládnem, znamená to, že niečo nie je so mnou v poriadku. Toto sú samozrejme len príklady, môžu tam byť ešte nejaké ďalšie vnútorné monológy. Ďalšou hnacou silou je urob radosť, alebo teda potež iných, please others. Prejav v tomto zaseknutí alebo v prokrastinácii je ten, že sme zavalení cudzími prioritami. Odkladáme vlastné úlohy, lebo sa snažíme vyhovieť všetkým okolo. Také typické myšlienky, ktoré sprevádzajú práve túto hnaciu silu, sú najskôr musím pomôcť kolegovi, potom sa možno dostanem k tomu svojmu. Nechcem, aby si mysleli, že som sebecká, alebo ak poviem nie, sklamem ju, jeho, ich. A ďalšou hnacou silou, teda štvrtou, je snaž sa alebo try hard. Táto hnacia sila sa v súvislosti s prokrastináciou a zaseknutím prejavuje tak, že sa niekto neustále snaží, ale reálne nikdy nezačne. Čiže skáče z veci na vec, ale nikdy nič nedokončí. Také typické myšlienky v tomto sú napríklad už na tom pracujem tak trochu, alebo zajtra sa do toho pustím naplno,
alebo ja sa fakt snažím, len mi to stále nejako nevychádza. Čiže tam častokrát vidíme veľa ako keby rozprávania okolo vecí, veľa možno plánovania a veľa takého entuziazmu, že chcem to urobiť, ale reálne, ako sa hovorí, skutek, útek a nič sa v tej akcii v skutočnosti nedeje. 5. hnacia sila je ponáhľaj sa alebo hurry up. Tu sa možno spoznáte všetci chronickí odkladači na poslednú chvíľu. Potrebujete stres, aby ste sa rozbehli a ten taký časový nátlak. Typické myšlienky sú napríklad: ja najlepšie fungujem pod tlakom, ešte mám čas, veď to dám aj za noc, alebo bez stresu by som sa ani nepohol, bez stresu by som sa ani nepohla. Toto je 5 takých hnacích síl alebo driverov, ktoré môžete rozpoznať v sebe. Samozrejme, nemáme len jeden. Zväčša býva, že máme jeden dominantný alebo možno tak zo dva, avšak oni sa nám môžu aj striedať. To znamená, že môže byť, že v rôznych situáciách mám rôzne hnacie síly, možno nejaké úlohy, ktoré musím urobiť mimo práce, tam budem mať inú tú hnaciu sílu ako pre úlohy v práci a podobne, čiže nefunguje to tak, že ja si vlastne určím len jednu tú hnaciu silu a potom to dokážem aplikovať na všetky tie situácie. Možno áno, ale väčšinou sa nám to môže trošku prelínať a striedať. No a na čo ti je to dobré v tej praxi? V praxi to vlastne funguje tak, že my sa snažíme identifikovať tieto vnútorné hnacie sily, tieto naše vnútorné monológy, self-talky. Snažíme sa identifikovať, v akom egostave sa nachádzame, keď sa nám dejú tieto situácie a snažíme sa čo najviac posilovať práve toho dospelého, ten dospelý egostav. Ako si to teda môžeme predstaviť? Napríklad je niekto v tom stave zaseknutia a ten vnútorný hlas toho egostavu rodiča hovorí: musí to byť perfektne, inak to nemá zmysel. Na čo zareagujeme emočne z egostavu dieťaťa? Bojím sa, že to nezvládnem, radšej to odložím. Čiže veľmi typicky v týchto situáciách je taký strach, tá obava, ktorú som už tiež spomínala. No a vtedy je super posilniť dospelého, ktorý do toho vojde a povie: môžem to rozdeliť na menšie kroky a postupne ich zvládnuť. To znamená, že hľadáme takúto posilňujúcu, podporujúcu vetu. Tu sa dostávam teda k tým krokom, ktoré som spomínala. Čiže ak si trošku tak sa zastavíme a zrekapitulujeme si, že čo sme si povedali doteraz, tak prvým krokom je pomenovanie si stavu, v ktorom sa nachádzam. To znamená, prokrastinujem, som zaseknutá, alebo som v prázdne, v limbe, alebo akokoľvek si to nazveš. Druhý krok je preskúmanie toho, čo je za tým. Čiže či je to nedostatok motivácie, vtedy môžeš použiť tie otázky, ktoré som navrhla a budú aj v popisku, alebo či som proste len v prázdne a môžem si napríklad vybrať zmenu z ponuky tých činností, ktoré som si predtým napísala, alebo či teda je za tým nejaké zaseknutie alebo niečo hlbšie. V tom prípade sa dostávam do tretieho kroku, kedy rozpoznávam svoj vnútorný monológ, egostav, v ktorom sa nachádzam a tie hnacie sily. Čiže to sú presne tie vety, ktoré som vlastne menovala, ktoré si v hlave hovoríme. A v štvrtom kroku posilňujeme toho mindful adult, čiže toho vedomého dospelého. Pre toto posilnenie používame rôzne nástroje a prístupy, ktoré záležia od konkrétneho prípadu. To znamená, že neexistujú nejaké tie univerzálne nástroje, tools a postupy. Základom je však zmena toho vnútorného monológu, toho self-talku, ktorý so sebou vedieme z toho sabotujúceho v úvodzovkách na podporný. Čiže do celého tohto procesu vnášame nielen pozornosť, čiže mindfulness, ale aj láskavosť. Môžeš sa opýtať seba, čo láskavé, podporné by som v tejto chvíli potreboval počuť. Túto vetu potom môžeš používať v rámci každodenných situácií. Avšak, ako som už povedala skôr, keď sme zaseknutí, je to zväčša znak toho, že sme zaplavení a naše racionálne
myslenie nie je úplne najlepšie na tom v tej chvíli, je celkom obmedzené. Ide náš mozog skôr na taký autopilot. A preto platí, že nástroje používame vtedy, keď ich nepotrebujeme. To znamená, že napríklad túto podpornú vetu, môžeme to nazvať aj afirmáciu, ako len chceš, si môžeš hovoriť počas ranej rutiny, počas meditácie alebo pred každou úlohou či po nej. Skrátka, nacvičuješ si ju, keď si v kľude, aby sa stala automatickou a teda, aby k nej bol prístup, aj keď si v preťažení a tvoj mozog ide na autopilot. To znamená, že keď si navrhneš túto tvoju vetu, túto tvoju afirmáciu a naozaj veľakrát sa stane, že si zbehneš tie staré vzorce a uvedomíš si to až dodatočne, je to úplne v poriadku, naozaj to chce veľa času a úsilia, aby sa tieto naše zabehnuté cestičky v hlave trošku zmenili. Podpornou vetou môže byť opak toho tvojho vnútorného scenára, tej vnútornej vety, ktorá ti ide v hlave. Napríklad, ak je tvoj prístup ten perfekcionizmus, to všetko alebo nič, tak použijem tu príklad toho, že buď teda upracem celý dom, inak sa to neráta, tak potom vzniká častokrát ľuďom taký veľký tlak, pretože upratať celý dom alebo celý byt je na niekoľko hodín a skrátka nevždy nám to vychádza každý týždeň, tak napríklad tu si môže spraviť ten človek taký reality check a povie si, že OK, aká je realistická vec, ktorú viem urobiť každý týždeň a potom si preformulovať ten svoj vnútorný monológ na to urobiť aspoň niečo je posun dopredu. Alebo upratanie kúpeľne sa ráta. Ďalším takým veľmi častým príkladom vnútorného monológu je, že som neschopný, iní to zvládajú o mnoho lepšie ako ja a nezvládam toľko, čo by som mala a podobne. Vtedy môže byť táto podpornejšia veta napríklad prispôsobujem svoje očakávania realite. Poďme si to povedať na rovinu. Realita je, že deň má len obmedzený počet hodín. Realita je, že potrebujeme dobre spať, aby sme boli fyzicky, psychicky zdraví a mentálne zdatní. Realita tiež je, že život nemáme pod kontrolou a často sa nám naše plány zrušia alebo narušia, pretože do toho príde šéf, nečakaná urgentná úloha, rodina, choroba, čokoľvek. Proste veci sa vždy budú meniť. Toto boli len 2 také príklady, ale naozaj tá podporná veta skutočne záleží od toho, že čo je ten taký pôvodný scenár, ktorý ti ide v hlave a tiež je veľmi dôležité to, aby tá podporná veta s tebou skutočne rezonovala, aby fungovala. Môže sa stať, že si navrhneš nejakú podpornú vetu, ale vôbec ti to nebude znieť dobre, tak môžeš pokračovať v hľadaní tej podpornej vety a pokiaľ je to pre teba naozaj ťažké, tak práve na to je tu ten coaching, kde sa tomuto venujem napríklad aj s klientmi, kde cez rôzne otázky prichádzame na to a vlastne klient si sám, klientka prichádza na to, čo je pre neho tá najpodpornejšia veta, ktorú si môžu povedať. Takže týmto sme prešli vlastne cez ďalší krok, to je teda ten 4., kedy podporujeme toho dospelého práve cez túto podpornú vetu. 5. krokom je, že si už navrhnem tie konkrétne tools, tie konkrétne nástroje. Je potrebné nájsť si nejaký externý systém, ktorý nám pomôže odľahčiť hlavu. To znamená, že odstránime veci z hlavy do systému. Môžu to byť nejaké nástroje, môžu to byť to-do listy, ale môže to byť kľudne aj niečo proste prispôsobené v tej fyzickej realite, hej, že ak máte napríklad problém, že si stále zabudám počítač doma, tak si vytvorím poličku na chodbe, kde ho budem dávať a proste celkovo si vytvorím ten podporný systém okolo, čo by bolo opäť ako keby ani nie tak na ďalší podcast, pretože toto je tak vysoko individuálne, že skutočne s týmto pracujem len v tom coachingu. Pri návrhoch týchto nástrojov, týchto tools riešime napríklad samozrejme aj prioritizáciu, riešime time management, mnohí ľudia trpia takzvanou
časovou slepotou, to znamená, že vôbec nemajú ako také tie vnútorné hodinky, ktoré im hovoria, že koľko jednotlivé činnosti trvali, takže aj s tým je dôležité pracovať. Ako hovorím, je to teda skôr téma na nejakú tú individuálnu prácu. A posledným krokom, takým tým 6. je, že kto ťa vie podporiť. To znamená, že je naozaj skvelé mať nejakú podpornú komunitu, podporného kolegu, šéfa, partnera alebo teda kouča, možno v niektorých prípadoch terapeuta. Samozrejme, že chceme fungovať samostatne, ale netreba podceňovať ani silu komunity a silu nejakých podporných ľudí, podporného tímu v našich životoch. Takže aby som to zhrnula, taká tá moja formulka alebo postup v týchto prípadoch prokrastinácia, zaseknutie alebo taký pocit toho prázdneho času je, že si pomenujem tento stav, zistím, čo je za ním, a potom si prejdem to, že ako k sebe prehováram ten vnútorný monológ, v akom som možno egostave a aká hnacia sila je za tým. Potom na základe toho si určím, čo podporné si miesto tohto vnútorného monológu môžem povedať, aká je moja podporná veta alebo vety. Používam ich v praxi. Potom si vytvorím set mojich vlastných tools, nástrojov, ktoré sú podporné práve pre môj štýl myslenia, správania, fungovania, energie. A po 6. spravím si okolo seba nejakú tú podpornú sieť, kto ma vie podporiť, nejaký človek, ľudia, kolegovia, komunita a podobne. Verím, že tento prístup bol pre teba v niečom nový, možno si ho počula prvýkrát, možno nie. V každom prípade si uvedomujem, že ísť podľa tohto postupu si vyžaduje čas a energiu. Ak si však doteraz skúsila všetky tie nástroje, aj manažmentové a školenia, nič ti nefungovalo. Možno jedným z dôvodov bolo práve to, že častokrát idú tieto typy veľmi po povrchu. To znamená, že ja môžem mať aj super nástroj a super to-do list a super aplikáciu s notifikáciami, ale ak mi na pozadí idú stále tie nepodporujúce vzory myslenia, cítenia a správania, tak mi to nebude fungovať a naozaj si to vyžaduje trošku také zastavenie sa, spomalenie, mindfulness a ponorenie do seba. A ak by si v tomto smere potrebovala podporu, tak sa mi určite ozví. Prvá konzultácia v rámci coachingu je zadarmo. Viac info nájdeš na mojom webe, ktorý nalinkujem aj pod túto epizódu. Ďakujem pekne za počúvanie. Ak máš nejaké komentáre, otázky, budem rada, keď mi napíšeš na YouTube, Spotify, na sociálnych sieťach. Čauko!